Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri ďalšom pozvánkovom videu na ďalší stream. Dámy a páni, srdečne vás pozývam na zajtrajší stream, ak správne rátam v tomto roku v poradí už 9. stream na mojom kanáli a celkovo tuším 57. stream celkovo v histórii mojho kanála. Takže máte sa na čo tešiť, máte sa na čo tešiť. No a už ako som tak naznačil počas včerajšieho streamu z Modern Combat 5, tak zajtra sa pozrieme ako keby na pokračovanie tejto série a to na nástupcu. Není tam oficiálne ako keby ten číselný názov v skutočnosti, ale ja to beriem ako keby pokračovanie série a nazývam to ja Modern Combat 6 Versus. Takže dámy a páni, zajtra sa môžete tešiť na pokračovanie tejto FPS klasiky v podstate, ktorá ale bohužiaľ je len čisto multiplayerovou záležitosťou, pretože samozrejme šestka bohužiaľ nemá žiadnu či už kampaň alebo žiadny príbeh, proste nič, len čisto multiplayer. Len ešte nevýhoda je v tom, že ja som naposledy hral tú hru ešte na začiatku minulého roka, kalendárneho, ak si dobre pamätám, okolo 3. januára, takže naozaj niekedy na začiatku minulého roka, takže takmer rok aj pol som v tej hre nebol a zajtra sa do nej po tejto dobe vlastne vrátim a som veľmi zvedavý, že ako sa tá hra za ten rok aj pol zmenila a či ma tam niečo prekvapí, alebo tam pridali niečo nové, nejaké nové postavy, nejaké nové skilly, vlastnosti, vylepšovania atď. a tak ďalej, či aj nejaké nové módy do multiplayeru nevodajne pridali, Všeli, všeli, čo je možné a veľmi sa na to teším, veľmi sa na to teším, no a uvidíme, že ako to zajtra dopadne. Takže máte sa na čo tešiť, dámy a páni, máte sa na čo tešiť. Takže dámy a páni, ešte raz srdečne vás pozývam na zajtrajší stream z Modern Combat 6 Versus. A asi sa pýtate, že ako to bude časovo, tak bohužiaľ nám to uh, v včera nevyšlo časovo, ale zajtra opäť dáme tú našu klasiku, že by sme stream začali tak medzi jednou, druhou po obede, takže uvidíme, ako mi to vyjde, snáď všetko bude v pohode. A ešte sa chcem tiež ospravedlniť, že dnešné pozvankové video natáčam až takto krátko po pol 8 večer. Dneska som musel riešiť nejaké veci v Pokémonoch, pretože už dlhšiu dobu som si tam nekontroloval IVčka a všelijaké tie a neupratoval som si inventár, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže také trošku manažerské záležitosti v úvodzovkách. Takže musel som ich poriešiť, ale už našťastie je všetko poriešené. Ešte síce mi zostáva ten naj, najviac sekajúci tretí účet e, na tom starom mobile, ale tam tých pokemov mám vlastne číselne najmenej, takže tam by to nemalo byť až také zdlhavé. Tak e, to niekedy do zajtra sa pokúsim, tak uvidím, či sa mi to podarí. Takže dámy a páni. To je pre toto video všetko, takže naozaj veľmi rýchločké pozvánkové video a tak trochu už do budúcnosti, pretože uvidíme, že ako zajtra časovo skončíme ten stream, pretože zajtra e, možno ten stream nebude až taký dlhý, možno také 3-4 hodinky max, e, možno ďalej ani nepojdeme, pretože e, proste je to len čisto multiplayerová hra, takže ako budem vládať, tak tak dlho budem streamovať, ako sa hovorí a potom ešte, aby tak by som chcel skončiť ten stream, aby sme ešte zajtra, aby som ešte zajtra stihol ďalšie pozvánkové video a to rovno na piatkový stream, dámy a páni, takže to bude možno prvýkrát v histórii môjho kanála, čo budú dva dní po sebe streamy, to sa mi tuším ešte nestalo, takže máte sa na čo tešiť, máte sa na čo tešiť a verím, že si to nenecháte ujsť a veľmi sa teším, veľmi sa teším a už sa neviem dočkať, tak snad si to nenecháte ujsť, dámy a páni a už sa teraz na vás teším. Takže dámy a, páni, dámy a páni, to je pre toto video všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video, kliknú na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezajmete kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanály. Plus nejak bude skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde máte všetky moje zdialné videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to je pre dnešok všetko, dámy a páni, takže dnes len toto rýchle pozvánkové video, plus ešte samozrejme do obeda ste mali šancu vidieť ďalší diel z F1, 2016 na našej kariéry za Manor Racing, kde sa už pomaličky chýlime ku koncu. Už vlastne teraz v nedelu nás čaká finále sezóny, druhej sezóny v Abu Dhabi a záfetí aj celkovo finále tejto série. Takže už v podstate len 4 diely do konca, takže to už naozaj není veľa. Takže máte sa na čo tešiť ešte. A už viac menej je o všetkom rozhodnuté v podstate, takže už to budú len Také akože doťahovačky tie posledné 4 veľké ceny už tam o nič také dôležité nepôjde. No vlastne ešte pôjde o to, že či náš kolega Pascal Verlain získa to celkové druhé miesto v šampionáte. Či sa mu to podarí alebo nie. Urobím preto všetko, aby sa mu to naozaj podarilo. A možno, ak správne rátam, tak zajtra by malo výsť. Zajtra je tuším USA a potom, ak som správne rátal matematicky, tak tuším v piatok, kedy to vychádza na Mexiko, tak tam už by si to mohol poistiť. Len musí obidva preteky dojsť čo najvyššie, tak o to sa aj samozrejme pokúsime. Tak uvidíme. Dámy a páni, to už je z mojej strany všetko, takže do tretice a naposledy. Srdečne vás pozývam na zajtrajší stream z Modern Combat 6 Versus. Čisto multiplayerová hra, takže máte opäť obrovskú príležitosť si so mnou zahrať, keď e, tú hru vlastnite, na Steam je tá hra úplne zadarmo, free to play a má, má len takých 4 giga alebo koľko má, alebo 5, to už si nepamätám, ale proste má malú veľkosť, takže myslím si, že e, na na, myslím si, že úplne v pohode a pokiaľ budeme mať šťastie, tak možno s niekým z vás si zajtra priamo aj zahram, tak uvidím. To je ale pre dnešok všetko, lúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného večera, no a teším sa na vás zajtra pri streame z MC6 versus a plus ešte po streame zajtra aj pri ďalšom pozvánkovom videu na piatkový stream. Takže do tej doby sa majte krásne, užívajte si pekný zvyšok dnešného dňa, no a do zajtrajšieho streamu z Modern Combat 6 versus, zatiaľ, do skorého videnia priatelia, zatiaľ sa majte.